Možno by začala vetou, no konečne ste prišli. A možno by sa len pousmiela a pozerala sa na nás, ako sa my na ňu pozeráme so zvedavosťou v očiach a so záujmom v srdci. Milí zvedli, ani že ste sem dnes prišli. Pán Ivan, prečo sme dnes? Poďte nám povedať. My sa páčim slovo na Pán Ivan, Tak jednak krásne popoludne. Jednak, drahí veľkošarišania, ale všetci, ktorí prišli aj stoja vonku dnes, lebo kapacita tejto kaplnky samozrejme je obmedzená, ale som veľmi rád, že možno aj taký veľký záujem preukazuje tú významnosť. Tak keď pri slove významnosť, vrátim sa naspäť niekde pôvodne, keď vznikla nejaká myšlienka, sa vrátiť a možno sa troška o túto našu kaplnku, slovo našu poviem preto, lebo leží na veľmi významnom mieste vo Veľkom Šariši, možno na jednom z najvýznamnejších, možno málo kto vie, že toto je nejaký pozostatok veľmi dávnej, ale veľmi silnej histórie, pretože vedľa je pod zemou skrytý poklad starých kláštor Augustiánov a zaniknutý poklad ďalší Rakovciho kaštiel. A práve táto kaplnka je určitým mementom, ktorý možno každý z nás chodil okolo dennodenne, kladol si otázku, a prečo tu je, prečo máme možnosť, možno nevidíme, možno chceme do nej nejakým spôsobom nazrieť. A možno sme potrebovali nejaký popud. Ten popud prišiel od našich vtedajších kolegov, ktorí pracovali na úrade, je to aj pán Babušťák a podobne, ktorí sa nejak angažovali do tejto témy, ale mnoho obyvateľov, rodina Lencovi, komunitná nadácia, boli otázky často kladené, prečo, skúsme niečo z neho urobiť. My sme skúsili, v prvom rade trvalo nájsť dohodu s našou farnosťou, pretože táto kaplnka nie je majetkom mesta, ale majetkom v rukách našej rímskokatolíckej farnosti svätého Jakuba. A ja som veľmi rád, aj keď dnes nie je prítomný pán dekan, mal iné svoje pracovné povinnosti, ale našli sme pred niekoľkými rokmi s ním dohodu, máme dnes písomnú dohodu, ktorá nám umožňuje túto kaplnku užívať, sprístupňovať, ale aj reálne rekonštruovať a veľmi výhodnú ponuku poviem. Takže prestali sme riešiť tému, možno ktorá bola podstatná, koho tá kaplnka je, prečo tak je, ako je, lebo bolo to nepodstatné. Lebo ak máme silný záujem ju nejakým spôsobom zveľaďovať, musíme pozerať do budúcna. Začali sme robiť na tom najdôležitejšom, pripravili sme si základnú dokumentáciu na jej obnovu a snažili sme sa získať zdroje.
treba povedať, že to, čo tu voči mne sedíte, ono nebolo ani ešte možno pred rokom v takom stave, ako dnes vidíte, ale nebolo našim úmyslom ju zrekonštruovať, lebo na to nám treba viac ako, poviem, možno necelých 500 000 eur. Ale my máme tú myšlienku, aj stále sa snažíme zohľadať na to zdroje, to sa nám raz nepodarilo v rámci cezhraničnej spolupráce, ale my sa nezdávame, lebo keď vidíme toľko ľudí, koľko tu dnes prišlo a viem, že je veľmi silný záujem a nám aj pomôcť tomu, aby sme zdroje získali, tak sa o to budeme každý deň snažiť. Ale nenechali sme tú tému, jak sa hovorí ľadom, ležať, pretože bolo nám ľúto neukázať vám ju. Urobili sme základné kroky, vyčistili, sprístupnili, opravili schody, možno zábradlie, možno sme vypratali stadiaľ lešenie, možno stavebný materiál, to, čo tu ležalo, to, čo by vám dnes prekážalo na to, aby ste si ju ľudia mohli bezpečne pozrieť, lebo išlo nám o bezpečnosť, sprístupnili sme ju a takto aj dnes nazývame to podujatie, sprístupnenie. Je to možno také lákadlo predtým, keď sa nám, verím, možno na jeseň tohto roku podarí úspešne získať tie externé zdroje, tých 500 000 eur na to, aby sme ju dostali do mnoho lepšieho stavu, do takého hodného, ako si táto kaplnka zaslúži, ale v tejto chvíli sme chceli urobiť to, čo dokážeme aj my. Vlastnými kapacitami, vlastnými silami sme ju takto pre vás pripravili a kladú sa otázky, že či to bude nejaké trvalé, či budú môcť si ľudia pozrieť. Samozrejme, dnes je niečo slávnostné, je to slávnostné sprístupnenie s širším programom, ale ktokoľvek bude mať záujem ju vidieť, či to budú menšie skupinky, väčšie, tak keď sa na nás obratia, my ju s radosťou pre nich sprístupníme a poukážeme na našu históriu, na ktorú máme právo hrdí. Prosím, odneste si dnes nielen historické, ale veľmi dobré dojmy a vedzte, že toto je len taká malá chutnávka k tomu, čo verím, že raz za možno desiatky rokov sa aj v našom meste, aj v tom turizme a cestovnom ruchu posunieme. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem, ktorí ste prišli, užite si túto chvíľu a ja už zase odozdám slovo na nebo ďalším do správnej osobe, ktorá sa dneska aj, ale v poslednej dobe aj troška po tej historickej stránke starala o tú základnú prípravu a budeme ďalej pokračovať. Takže ešte raz ďakujem pekne a užite si krásnu chvíľu v tejto chvíli. Veľmi pekný koordinátor za vaše úvodné slova a prosíme Dominika Savola, ktorý je historikom a povedal by nám niečo viac a dal nám historiku. Ďakujem. Tak ja som veľmi rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte, to som teda vôbec nečakal, keď vlastne táto myšlienka vznikla len pred niekoľkými mesiacmi o nejaké také aspoň úvodné kolo, nazvime to nejaký pilotný projekt tejto obnovy. Boli tu teda nejaké snahy, ako už povedal pán primátor, že o nejakú väčšiu komplexnú obnovu, na ktorú máme projektnú dokumentáciu schválenú. To znamená, že by sme sa pustili časom, ak budú tie stanice do strechy, do omietok, do komplexného reštaurovania. Ale do tej doby nejako stále niečo chýbalo, že stále to bolo tak mimo pozornosti, v úplnom tieni, medzi rodinnými domami, za nejakými plotikmi. Ako celé to vzniklo fakt úplne jednoducho. Ja som tu vlastne nový. Bol som tu prijatý nielen pre hrad, ale aj pre ostatné kultúrne pamiatky v meste. A preto som párkrát tu išiel sprístupniť tento objekt ľuďom. A doslova som sa hanbil, akým spôsobom sa to jednoducho muselo by sa to dostať. Jedna brána cez nejakú, jednoducho sme v areáli plné rybolového ihriska, ktoré muselo byť strany zabezpečené. Čiže provizorná nejaká brána, reťaze, potom nejaký plotík, rozpadnuté schodisko. Viem, že tu chodili nadšenci, ktorí prišli v prvom rade pre architektúru, ale ten celkový dojem toho okolia vzbudzoval podľa mňa veľmi negatívne dojmy. Bolo to v podstate také skladisko materiál, bolo tu stĺpy, bola tu kopa piesku. Tak napadlo mi, že v podstate mohli by sme malými krokmi spôsobiť to, že vie tá kaplnka byť ľahko sprístupnená a vie byť dôstojným miestom. Tak verím, že je o týchto takže časovo a prácky náročných úpravách, ale finančne zrealizovateľných. To znamená, že aj bez toho, že by sme mali 100 000, sme vedeli v podstate z toho vytrieskať maximum, dotiahnuť tu všetko, čo sa dotiahnuť dá, táto tabuľa z pôvodného kaštieľa, tento oltárny obraz z pôvodného vybavenia, v podstate jediný, lebo iba ten oltár tu bol z toho
reálne rozbratý na pare, ale máme tu aspoň tento obraz teraz pre túto akciu prvýkrát po nejakých 40 rokov prinesený. Takže drobnými úpravami, ako sú spevnené plochy, ako sú nejaké výmeny oplotenia, ako sú lavičky, sme teda ešte vám tu spravili nejakú drobnú výstavu, aby ste sa tu cítili príjemne vonku občerstvenie. Takže po krátkej rekordnej pauze budeme pokračovať ďalej. Mala by teda byť kvázi komentovaná prehliadka. To znamená, že by som vám stručne povedal nejaký vývoj o tomto objekte. Ľudia môžete klásť otázky, že čo je ako, prípadne má autorka výskumu môže doplniť, obojte medzi nami. Takže budeme vám rád, ak bude nejaký dlhší záujem, čo to je. Mali tam niektoré sa voľby. Mňa vždy fascinovali príbehy. A tak som si hovorila, že koľko príbehov, koľko prozieb, koľko poďakovaní muselo byť v tejto kaplnke. Poďme trošku nad tým uvažovať, ako rozmýšľať a pomôžeme tým nám pomôže svojim domom.